Александр Николаевич, тогда можно... Môžem zadať ďalšiu otázku, Aleksandr Nikolajevič. V jednom z vašich filmov sa hovorilo, že váš systém zablokoval pokus o rozviazanie tretej svetovej vojny. Na Третью мировую войну были в вашей системе заблокированы, получается. Áno, zverejnili sme taký film na našom kanáli. Chápeme, že hociaká vojna musí byť financovaná. Je to drahé. Na Ukrajine teraz dochádza k bojovým stretom. Na Ukrajine ležia bedne celé sklady s dolármi, dopredu tam navozené. A keď ide armáda po miere dosiahnutia svojich cieľov, ako v tej počítačovej hre, poznáte ju, behajú zbierať truhličky s mincami. Tak aj tu prišli, otvorili sklad, tam ležia doláre, za tieto doláre je opäť možné najať Gójov, Slovanov a ideme ďalej. Toto všetko tieto papieriky ponavážali tí, ktorí organizovali tieto jatky dopredu. Organizovali ich dlho. Počas týchto 20 rokov najprv bolo potrebné, tak povediať, vypestovať nacizmus, vypestovať tieto posledné zrná národnostnej nenávisti jedného národa k Rusom. Vymyslieť Ukrajincov, aj keď nikdy neexistovali. Slovo Ukrajinica začalo za Lenina. Oni ale tento mladý výtvor, tak povediac, týchto dogmatikov, nie dogmatikov, ale fanatikov, je veľmi zaujímavý. V prvom rade zlikvidovali svojho stvoriteľa, Lenina. Lenin ich vytvoril, nazval Ukrajinou, oni povaľali jeho pamätníky, začali sa zoberať vandalizmom po celej Ukrajine, zničili stvoriteľa. O čom to hovorí? Ak zničíš svojho stvoriteľa, potom tento výtvor aj slovesný, priamo v samotnom slove, dlho existovať nebude. A preto Ukrajina, vidíme, že územie je tam trochu viac a nenachádza sa len na okrajine. Je to taký dogmatický, neexistujúci pojem. Je to projekt Vatikánu. Keď Vatikán svojho času dlho skúšal, jezuiti skúšali. Zastavme sa pri slove rád. Jezuiti nie sú rád. Je to nejaká spoločnosť, ktorá sama seba nazvala rádom. Nie si akési sveté posolstvo, ktoré vôbec nie je sveté, ktoré je spojené s vraždou človeka. Zobrali Boha Seta, ktorý v nejakom prípade nemá... Ako to robia? Úplne všetci robia rituály. Riaditeľia, prezidenti, všetci... Verte, táto informácia je dostupná. Na YouTube je plno. Ja som sa skrátka toľko napozeral týchto videí. Ich neblokujú. Zatiaľ máme dovolené pozerať. A nielen videá. Stýkam sa s niekým z rôznych týchto fanatických spoločností. Všetky sú postavené na okultizme. Existuje kult. Kvôli niečomu písmeno A v anglickom jazyku používajú ako inverziu. Je kult, kornúť, niečím naplnený, vieme čím. Kult úra, kult naplnený svetlom Božím. A je aj kult, ktorý je tiež niečím naplnený, ale oni povedia okult. Akože je to Boží kult, ale oni okult pokladajú za inverziu. Čiže všetko vychádza okultné. Naplnené, no ukryté. Od všetkých, rozumiete? Tajné. Tieto okulty, tieto vedomosti v tomto kornúte, ktoré sú ukryté, všetci ich používajú. Veď sami seba nazývajú sionisti. Čo je to si? Duch, úroveň ducha. Zoberte si stupnicu nôd. Do, re, mi, fa, sol, la, si, 7. tón je úroveň ducha, 7. čakra. V človeku je 9 čakier, nie 7, ale 9. Z tých 9 čakier 2 chýbajú. Ľudia zabudli, že existuje kríž, yin-yang, pod pazuchami, kde vyrastajú vlasy, kremeň, tam pribúda energia.
Tieto energie sú tiež čakry, energetické centra. Centra mužského a ženského počiatku. Práva a ľavá strana. Duša je tu a duch je tu. Tu je Boh a tu sú nebesia. Rod, najvyšší stvoriteľ. Čiže 9 čakier. Ak zajdete do hociakého kostola, v úvodzovkách pravoslavného, kresťanského, ako sa to teraz volá, nechcem uraziť žiadne náboženstva. Skrátka, som bol za oltárom a viem, že tam nepúšťajú dievčatá. Ženy v žiadnom prípade nepustia za oltár a ani mužov tam nepustia. No tým, že rozumiem niektorým veciam, pozývali ma do kostolov, zachádzajúc za oltár, vidím, tu visí ukrižovanie, vražda človeka. Keď si to tak zoberiete, a tam ikona. Aká ikona? Ikona so zemským trojuholníkom. To je dobrá časť. Zemský trojuholník je zemská energia Ci, Yin. No existuje ešte aj Yang. Na zemskom trojuholníku tejto ikony je napísané Savaof. To znamená, komu slúžia všetci títo kňazi? Savaof. Kabaof. Vládca všetkého, tak povediac, sveta, nie je správne povedať, šedej civilizácie. Pekelného sveta tiež nie je správne. Pekelného výtvoru, ten je temný, čierny, mračný, šedý. Slovo šedý, seri, je dobré, znamená sera. Tomuto treba rozumieť trochu hlbšie. Keď tomu rozumie, všetko je možné rozložiť. Stvoriteľ nemá nič vyššie. No oni to majú ináč. Oni majú toho Savaof. Toto je všade. Teraz sa vrátim nazad. Ak sa dostávame ku chápaniu všetkých týchto zámien, týchto skrytých okultných vecí, pochopíme, že všetky tieto spoločnosti, prečo parazit, ako tento kozmický parazit Pogani, so svojou ideológiou sociálnych parazitov obsadil svet človeka. Viete prečo? Naraz to nemohol urobiť, pretože je primitívny. Vytvárali vojny, katastrofy, znižovali energie, aby vedomie človeka padalo, strácalo, pamäť hlúplo. A keď si hlúpy, ukáž cukrík a ideš. Aby sa podarilo, ospravedlňujem sa za výraz, toto nie je dobrú vecičku zabaliť do pekného celofánu, aby si necítil zápach toho, čo tam ležia, treba zaň kúpiť. Človeka zaň kúpiť. Musíte človeka urobiť takým, aby necítil zápach, stratil svoje dôležité človečenské funkcie. Začal jesť mäso. Keď začneš jesť mäso, 9 z 10 tvojho mozgu sa vypína. A tak ďalej. To nikto nevie. Tieto vedomosti sú k dispozícii. A on ich nepoužíva, lebo má rád šašlík. Žívanku. Ako môžeš existovať bez žívanskej? Ja som sa predtým bez žívanskej nemohol vidieť. Potom, keď som pochopil, čo to vlastne je, keď ma z vrchu donútili, sám by som sa asi neprestal jesť mäso. Urobili tak, aby som ho nejedol. Sláva rodu, najvyššiemu, že to tak je. A preto všetci títo prezidenti, celá táto reťaz je postavená na dogmatizme a okultizme. Oni majú svoje, tak povediac, bandy. Tieto bandy niečo zjednocuje. Obyčajne to je obetovanie. Veľmi často obetovanie ľudí. To je ich tajomstvo. To je ich spoločný hriech, ktorý ich núti byť ešte viac ponorený do tohto hriechu, aby jeden na druhého nič nepovedali. Každý chápe, že keď bude chcieť niečo povedať, ostatní ho zneškodnia. Na tomto oni stávajú svoje pozície. Na tomto okultizme boli niektorí jereji sú slúžiaci,
ktorí sa potom nazvali jevrejmi, židmi, rabi, svetlí bohovia. Oni poznali tieto veci a potom, keď už samo slovo nižšie nepúšťalo, samo slovo držalo, začali sa volať rabíni. Odtiaľ to je jevrejstvo, sveté slúženie. Ako vznikli? Najprv táto kasta kňazov išla po ceste nepoznaného, po ceste stvoriteľa. No potom je pekelný priestor lámal, ničil úroveň vedomia a premenil ich na mníchov a farizejov. Stali sa dogmatikmi, začali písať to, čo im je vhodné a výhodné do vrecka na posilnenie ich deštruktívnej tajnej spoločnosti. Človekom je možné manipulovať pomocou klamstva. Oni vytvorili tento nástroj manipulácie človekom. Na tom je postavený celý systém. Tento systém nebol postavený hneď, stavali ho cestou pokus a omyl. Ako efektívnejšie a kvalitnejšie urobiť človeka idiota a riadiť ho. A najlepšie urobiť takého nevoľníka, slovo otrok nie je vhodné, nemá spojitosť s nevoľou. Takého nevoľníka potrebovali, ktorý nechápe, že je nevoľník. Sám bojuje za to, aby bol nevoľník. Je to najvyššia taká zvrátená forma klamu, že ho neuhádneš. Čím je klam globálnejší, tým je ťažšie si ho uvedomiť, vidieť ho. Na tejto úrovni ide zber, žatva. Preto keď mi zadajú otázku, je mi veľmi ťažké na ňu odpovedať, pretože povedať 3 slova je ako nepovedať nič. Je to to isté, ako keď príde mladší súdruh, dieťa, ktoré sa chce niečo naučiť, chce jesť. Ty mu dáš pečenú rybu. Alebo nejaké plody. Ale netreba dávať plody. Treba dať udicu. Naučiť vyrobiť udicu. Alebo zbierať plody. A preto, odpovedajúc takýmto spôsobom, dáva človeku smer zamyslieť sa. Otočiť vedomie. Keď človek otočí vedomie, môže dôjsť k úplne inému výsledku. Vidí svoje záblesky v hlave, ktoré potrebuje. Chvála Bohu, že ich vidí. Hlavne sa netreba hádať. Uvidel veci pod iným uhlom. Správne, chlapík, pozeraj ďalej. Uvidíš ešte pod 3. uhlom, pod 5. a tak ďalej. Nech ťa Boh dovedie k tomuto všerozmernému videniu všetkých týchto procesov. Potom budeš mať hodzaký systém ako na dlani a budeš vidieť, čo s ním máš robiť. Ako ho uzavrieť, otočiť, transformovať, prerobiť, vypnúť. Vytvoriť nový. Správne. Toto všetko sa nenachádza v nejakých učebniciach, v knižkách. Mnísi a farizei toto nemajú. Toto všetko sa nachádza v nebeskej kancelárii. Tam je všetko táto skúsenosť, istina, ozajstná, akceptovaná najvyšším, tak povediať súčasným jazykom. Preto... Aká bola otázka? Ešte raz? Boli zablokované prostriedky. Áno, zablokované prostriedky. Vrátime sa teraz k tomuto okultizmu. Všetci sú na tom postavení a ako vždy snažia sa vynulovať civilizáciu. Prišli sme do tohoto sveta a povedali sme, že zabudnite na slovo civilizácia. Existuje slovo kultúra, ktoré je večné. Nedá sa vypnúť. Ale oni sú bioroboti. Majú dogmu. Dogma je program, ktorý im prikazuje ničiť ľudstvo. Všetko vynulovať a tak ďalej. Sú tak nastavení, aj keď im vyššie sily hovoria, že sa to nesmie, my vás vypneme, zotrieme, dematerializujeme, nejaká nesmrteľnosť nebude. Oni chápu, že sa to stane, ale aj tak idú ďalej, nemôžu sa zastaviť. Je to robot, ktorý príde k stene a aj tak ide, platňa sa krúti, ale nahrať tam niečo iné je veľmi ťažké. Na tomto základe sa samozrejme snažia rozpútať 3. svetovú vojnu. V tomto bol zapletený FED, v tejto transakcii súkromní bankári Deutsche Bank, to je ten istý systém. Bankári Barclays, bankári Morgan Case Bank,
Podstata bola v nasledovnom. Nastaviť prechod týchto číslic v systéme, pozbierať i v Global Asset Management Fed, takzvanom cashovom fonde, to bol systém Fedu po celom svete, Fed už na tento systém nevplýva, pozbierať cashový fond na to, aby tie číslice, bez toho nebude fungovať alchímia číslicových systémov. Bolo treba ukradnúť z mojich účtov, z duchovných účtov White Spiritual Boy. Nie fyzicky ukradnúť, ale odzrkadliť, čo aj tak znamená ukradnúť. Urobiť účet, na ktorom odzrkadliť na základe zabezpečenia tento model uskutočniť túto transakciu, potom biorobot, ktorý sedí na týchto dogmách, môže číslice, ktoré pretvára na cash, môže naplniť systém a tým budú prostriedky na zabezpečenie všetkých týchto vojen. Čiže v krátkosti všetci sa dopustili medzinárodného zločinu. Zločinu, ktorý slovo terorizmus nedokáže charakterizovať. Не является, так сказать, тем, что можно, как можно охарактеризовать это преступление. Это преступление против рода. Je to zločin proti rodu, národu, ľudstvu, proti zvieratám, hmyzu, proti vzduchu, vode, ohňu, svetu, zemi, proti Bohu. Мира, земли, против Бога. Против Всевышнего. Je to zločin proti Najvyššiemu. To je to, k čomu vedú tieto deštruktívne dogmatické programy. Uvidiac a pochopiac, čo sa deje, Božou prozreteľnosťou bolo vyjavené, že tieto účty už prepísali. Kobzar sám ničomu nerozumel, prečo to píšu. On je nikto. Jeho použili ako pijak v tomto prípade. Cez Kobzara uskutočniť túto transakciu a urobiť naplnenie financií. Pretože iné financie nebudú fungovať. Je nutné vyrobiť ich, aspoň podľa starej fiatnej schémy. To je alchímia, aj keď fiatná, ale je to alchímia. To nie je také jednoduché niečo tam naklepať, hráčku zobral a bol cash. Nie, takto systém nefunguje. Takto tieto peniaze nenesú energie, nič sa za ne nebude robiť. Oni potrebovali vytvoriť túto veľkú fiatnú deštruktívnu energiu v rozsahu dostatočnom na to, aby nútiť ľudí uskutočňovať tieto zločiny. My sme samozrejme zablokovali všetky tieto veci. Fed som neukazoval, pretože v tomto momente sa Fed prejavil ako nezákonné, áno, Aleksandr Nikolajevič, my sme s vami, my sme Zem 1, budeme spolupracovať. Ale ako sa vyjasnilo, zase sa to skončilo ďalším klamstvom a krivdou. Taká ich podstata. V súčasnosti sa dejú procesy demontáže Fedu vo finančnom svete. Nebude fungovať. Fed nebude regulátor, nikoho nebude strašiť, na nikoho nebude útočiť. Ázia môže pokojne žiť, tvoriť financie v súlade s M1 a medzinárodnými zákonmi a normami. Všetko bude fungovať, všetky IT systémy budú pracovať, ak budú správne používať spoluprácu s M1. Všetko je pripravené, všetko je premyslené. Rezolúcia je. Na dnešný deň je ich 16. Rezolúcia príkazí. Na webe je všetko vyložené. Veľa je tam napísané. Budeme ich robiť aj naďalej a budú plniť svoju misiu v statuse medzinárodného zákona. Tento zákon sa neodvratne bude plniť bez ohľadu na chcenia alebo nechcenia tých deštruktívnych podstát a bytostí, ktoré ešte žiaľ existujú v našej realite.